Prešovské dráhe Peťo Tichý. Zvaný Pepo. Listen as the crowd would sing. Now the old king's dead, long live the king. One minute I found the key. Next the ways we closed again. Na štarte máme pripravenú tretiu rozplavbu, dráha 1 Kmeď Jaroslav, PSK Žilina, dráha 2 Maliňák Miroslav, TF Setín, dráha 3 Denisov Jurij, Lviv, dráha 4 Jacura Bohdan, Lviv, dráha 5 Mináš Petr, Master Zlín, dráha 6 Dulík Jaroslav, PSK Spišská Nová Ves, dráha 7 Korecký Roman, Lviv, dráha 8 Stríženec Milan, Trenčiansky plavecký oddiel. Chcem ešte upozorniť jednotlivé štafety, ktoré sa umiestnili vo včerajších štafetách na prvých 3 miestach, tak výsledky budeme vyhlasovať po 100 metrov voľný spôsob ženy, takže ich poprosím jednotlivé štafety, aby sa potom začali zhromažďovať pri vchode do ženských šatní.